Takže srdečne vám gratulujem vášmu krásnemu jubileu a prajem vám veľmi veľa zdravia. Nech sa vám u nás naďalej páči, nech sa vám darí a nech vás baví to, čo vás doteraz bavilo a ešte nové veci. Dobre? Ďakujem. Srdečne gratulujem. Ďakujem. Áno, tuto sa podpíšte na túto čiarku. Všetko najlepšie k narodeninám, veľa zdravia, šťastia, lásky, Božieho požehnania. Tak sa im uhnite tam trošku a vypoďte tak, ako ste gratulovali, chlapi, dobre?
budeme dávať. Nech sa páči. Nech sa páči. Potom asi je možná aj dupla, si myslím, ak budete chcieť niekto. Aj bielý je tam krém. Ďakujem. Aj lekvár páči. Nech sa páči. Nech sa páči. Prosím. Páči sa. No pravda, že chlapi, ostali mi aj ovocie dole, kľudne prídite s mieštičkami, nech sa to poje, dobre? Nádobu tam dole mám mieštky, im potom až keď to zbrigáde, potom až keď to zbrigáde, že? Komu? No, jasné. Monika neviem, Monika neviem. A neprišla? Neprišla, čaká na vodu. Na vodu môže čakať do večera. Na vodu môže čakať aj potom, páči sa vám. Teplo, ale aj to je charakter. Nech sa páči. Aj Mirko ide. Dobre. To bude na jedbu, nie? No, ale vieš čo? Do chladničku mu to dám. Hej. Presne. A to mnoho mi to dám. On asi je ten nebude, teraz mu asi nepustí. Nech sa páči. Chlapci, máte všetci? Maťo, ty nemáš, že? Mhm.